Vítajte pri sledovaní ďalšieho videa. V dnešnom videu sa pozrieme na liesky, konkrétne na chorobu plodov liesky. Ak vás trápi horká chuť jadra a hnedé flaky na samotnom orechu, toto video je určené práve pre vás. V tomto videu sa pozrieme na to, ako bojovať proti tejto chorobe. Takto vyzerajú napadnuté plody. Jedná sa o plesňové ochorenie spôsobené hubami rodu Aspergillus. V marci som sa zúčastnil prednášky o chemickej ochrane ovocia a viniča. Prednášajúci bol inžinier Mankovecký zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Položil som mu otázku ohľadom napadnutých lieskovcov. A rád by som sa teraz s vami podelil o jeho odpoveď. 2 týždne po odkvitnutí liesky, to znamená po opade kvetov, to sú takéto strapce alebo jahnedy, všade sa to volá inak, je nutné vykonať postrek. Postreková látka je Signum. Na 10 litrov vody budem používať 7,5 gramu tohto chemického prípravku. Veľmi dobrým pomocníkom pri používaní sypkých postrekov je digitálna váha. Po navážení látku nechávam 10 minút rozptýliť vo vode a potom dôkladne premiešam. Nezabudnite použiť zmáčadlo. Po zarobení potrebného objemu roztoku liesku dôkladne poumývam. Používam postrekovač od spoločnosti Parkside, ku ktorému som si dokúpil predĺženie. Link nájdete v popise pod videom. Po opade kvetov sa začínajú vyvíjať plody. Aby sme zamedzili napadnutiu hubami, postrek zopakujem ešte o 10 dní. Ak máte náhradu za tento chemický postrek, podielte sa s nami prosím v komentári. Ak bolo toto video pre vás užitočné, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál. Teším sa na vás pri sledovaní ďalšieho videa.